Dnešnou témou bude gaslighting. Slovo gaslighting ste už určite počuli. V posledných dňoch sa stal súčasťou nášho pravidelného slovníka pri diskusiách o vzťahoch. Viete však, čo to slovo vlastne znamená? Gaslighting pochádza z divadelnej hry Gaslight z konca 30. rokov minulého storočia. V tejto hre sa snažil muž priviesť svoju manželku do šialenstva tým, že tlmil svetlo v ich dome. V tej dobe sa na osvetlenie používal plyn. Keď na to tá manželka prišla, muž tvrdil, že sa nič nestalo a jej sa to len zdá. V doslovnom preklade je to teda plynové osvetlenie. Jednoducho povedané, gaslighting je manipulatívna taktika používaná na posunutie dynamiky sily vo vzťahu tak, aby jedna osoba mala úplnú kontrolu nad tou druhou. Vo svojom jadre je to vlastne forma emocionálneho zneužívania, ktorej cieľom je prinútiť osobu pochybovať o správnosti a primeranosti svojich názorov a úsudkov. Gaslighting sa môže vyskytnúť v akomkoľvek medziľudskom vzťahu od rodinných príslušníkov a priateľov až po kolegov. Vzťahy nemusia byť vždy romantického charakteru na to, aby gaslighting mohol existovať. Hlavným následkom gaslightingu je spochybňovanie svojich skúseností. Môže prispieť k takej prílišnej internacionalizácii viny za zlé správanie druhých a to môže viesť k negatívnemu vplyvu na vlastnú sebaúctu. Rozoberiem vám niekoľko znakov, podľa ktorých si môžete lepšie predstaviť, ako gaslighting vyzerá v praxi. Keďže ja pracujem so ženami, ktoré sú obeťami domáceho, teda hlavne psychického násilia, je samozrejme, že vo svojich videách a následne v rozboroch či kazuistikách budem upriamovať pozornosť na ženu ako obeť. S mužmi žiaľ v pozícii obeti nemám skúsenosti a nebolo by teda správne vymýšľať si nejaké príbehy len aby som nezasiahla niektoré mužské ego. Samozrejme, tým nevylučujem, v žiadnom prípade neospravedlňujem, že sa to deje aj mužom a že niekedy vlastne tými manipulátorkami či zdrojmi domáceho násilia sú ženy. Takže tých znakov gaslightingu je samozrejme mnoho. Ja vám z praxe vyselektujem niektoré, ktoré sú gaslightermi na také najvyužívanejšie. Za prvý znak gaslightingu považujem zmenu reality. Manipulátor sa snaží presvedčiť obeť, že jej vnímanie reality je nesprávne. Môže to byť tým, že popiera udalosti, ktoré sa stali, alebo tým, že pozmení fakty tak, aby sa zdalo, že obeť si vymýšľa. Napríklad, otec bol párkrát s dieťaťom u doktora, keď sa žene z rôznych dôvodov nedalo. Bola v práci a nemohla si dovoliť vziať si voľno, pretože v nej pracovala len krátko a obávala sa, že o ňu môže prísť. Samozrejme, chodievala s dieťaťom k doktorovi aj ona, ale zo statusu vždy sa to zmenilo na rovnocenne. Muž začal tvrdiť, že k doktorovi s dieťaťom chodí len on a ona s ním nikdy nechodieva, pretože jej je prednejšia práca ako zdravie toho dieťaťa. Muž zámerne potlačil fakt, že žena s dieťaťom bola len nedávno doma na materskej a rodičovskej dovolenke niekoľko rokov, kedy s ním samozrejme navštevovala všetky prehliadky, chodila s ním po nemocniciach, po doktoroch a starala sa o neho aj v tých chorobách, keď bol manžel v práci. Muž mal pritom stabilné zamestnanie, v ktorom sa nemusel báť o svoju existenciu. Muž teda začal zneužívať túto situáciu na to, aby dal žene pocítiť, že on je pre to dieťa dôležitejší a on je ten, ktorý sa musí obetovať. Začal využívať slovo vždy ako zbraň, ktorou zatieňoval manželkinu minulú starostlivosť. Keď sa potom napríklad žena ohradila tým, že predsa ona toto absolvovala celé minulé roky a teraz dúfa, že sa stanú akoby rovnocenní, keďže aj ona začala pracovať, vyhodí jej na oči, že to nie je pravda.
Že to nie je dôležité, že nie je dôležité, čo bolo, ale ako je to teraz. A predsa s tým mala rátať, ak sa chcela vrátiť na trh práce. Potlačí do úzadia minulé fakty, celú zodpovednosť za situáciu otočí proti žene a on z toho vyjde ako ten rodič, ktorý sa len stará, pretože žena vraj nemá záujem. Slová ako napríklad vždy, len ja, ty nikdy sa stanú bežnou realitou od partnera, ktorý spochybňuje úsilie a angažovanosť svojej polovičky, aby svoje konanie nadhodnotil. Po druhé, poukazovanie prstom. Ak idete napríklad s gaslighterom do spoločnosti medzi priateľov a náhodou spoločne meškáte, nemá problém vás pred nimi zhodiť so slovami, že je to len kvôli vám, pretože vy ste vždy ten či tá, na koho sa čaká a kto sa dlho chystá. On bol už pritom dávno hotový a musel čakať len a len na vás. Potrebuje sa totiž rýchlo obhájiť pred priateľmi, aby nevyzeral nedochvíľny a aby zabránil podpichovačným poznámkam, ktoré by mohli smerovať na jeho osobu. V danej chvíli je mu úplne jedno, že vás vystaví pohľadom týchto priateľov, no v kútiku duše je aj celý rád. Ak sa vlastne vy zle cítite, on predpokladá, že na budúce si dobre rozmyslíte, či budete meškať a potupovať tak jeho prestíž. Ak sa vám toto deje pri randení s blízkym človekom už teraz, tak je to veľký varovný signál. Áno, niekedy to muži robia aj z takej akoby srandy, ale dôležité je, ako sa vy pri tom cítite. Či vás aspoň následne objíme a povie, že aj napriek tomu vás má rád, alebo ak na to poukážete, že sa vám to nepáči a on to druhýkrát už neurobí, tak sa vlastne o gaslighting nejedná. Ide skôr o skúšanie vašich hraníc a učeniu sa, čo mu dovolíte. Ak to však robí napriek vašim upozorneniam a váš zlý pocit z toho akoby pretrváva, tak potom je to z jeho strany úmyselnosť, ktorou vás dostáva v spoločnosti vedome do rozpakov. Po tretie sú to klamstvá. Začnete sa postupne od ľudí dozvedať, že sa o vás v ich prítomnosti nevyjadruje najpozitívnejšie, že poukazuje na vaše chyby, nedokonalosti, znevažuje vaše správanie, doslova dá sa povedať, že vás ohovára. Robí to účelne, aby pred známymi vyzeral ako ten, ktorý robí všetko správne a on vlastne musí trpieť to, ako k tomu pristupujete vy. Mnohokrát už v týchto rozhovoroch, ktorých nie ste účastní, začína o vás klamať za účelom dosiahnutia uznania a poľutovania od tých známych. Po štvrté, znevažovanie. Znevažovať okrem iného môže samozrejme aj napríklad vaše vzdelanie a skúsenosti. Častokrát nemá problém poukazovať na to, že ste síce danú oblasť vyštudovali a pracujete v nej, ešte nemusíte byť v nej aj odborníkom. Že sa hráte na niečo, čo vlastne nie ste. A napriek tomu, že on do toho vôbec nevidí, intuitívne vníma, že vie o tom viac ako vy. Mnohokrát, aj keď neskôr príde na vaše slová a ukáže sa, že vlastne vy ste mali tú pravdu, začne sa smiať a prekrúcať na vlastný fakt, že vlastne ani vy ste ju nemali. Pretože preonáčí vašu pôvodnú interpretáciu možných následkov a riešenia, ako sa mu v danej situácii hodí. A vtedy už častokrát ani vy nemáte tú silu obhajovať sa tým, ako ste to v skutočnosti mysleli a povedali. Po piaté, finančná degradácia. Vzťah s gaslighterom býva častokrát o oddelených financiách. Deje sa to hlavne vtedy, ak on zarába viac ako vy a nechce dovoliť, aby ste získali čo i len najmenšiu kontrolu nad jeho peniazmi. V
V budúcnosti nastávajú obrovské výčitky z jeho strany. Ako všetko platí len on, vy sa priživujete a nič neprispievate. Napríklad, ak aj máte nejakú stabilnú prácu s pekným príjmom, zabezpečujete stravu do rodiny, oblečenie pre deti, platíte im krúžky, brávate ich na výlety, tvoríte im hodnotný voľný čas, kupujete darčeky pre svoju a jeho rodinu na Vianoce, sviatky, platíte deťom, tábory, letnú dovolenku, pohonné hmoty do auta, tiež napríklad opravy auta, keď si to samozrejme gaslighter vyžiada s pripomienkou, že aj vy predsa na ňom chodíte. Ďalej rôzne potreby do domácnosti a podobne. V podstate platíte všetky spotrebné veci, ktoré rodina potrebuje. On v tom nevidí podielanie sa na financovaní domácnosti. On vidí len to, čo platí on. Napríklad hypotéku, energie, smeti, škôlku či školu, poistku na auto. Vidí len svoje mesačné pravidelné výdavky a tie vaše sú mu na smiech, pretože on to považuje za plýtvanie peniazmi a nikdy to nebude tak dôležité ako to, čo platí on. Tu je dôležité uvedomiť si, že ak je gaslighterom muž, ten vôbec nevidí, že o domácnosť sa treba starať. Hej? Že tá žena vlastne upratuje, perie, učí sa s deťmi, organizuje rodinný život, rozpráva sa s deťmi, rieši ich konflikty, je akoby takým emocionálnym lepidlom tej rodiny. Častokrát absentuje, a nie, že absentuje, ale obetuje vlastne svoju kariéru len, aby stíhala tú rodinu. Prežije si náročné tehotenstva a pôrody, zmení od základov svoj slobodný život a celou bytosťou sa angažuje pre svoju sekundárnu rodinu. Nikdy u gaslightera zameraného na peniaze nevyváži tento jej osobný prínos to, že vlastne on si stále myslí, že sa na tých financiách a na tom financovaní domácnosti nepodiela. On to proste berie ako samozrejmosť, lebo je to žena a je to jej povinnosťou. Po šiesté, predposledné, chýba im empatia voči druhým. Toto je veľmi ľahko taký rozpoznateľný znak. Skoro nikdy sa nepýtajú svojich blízkych, ako sa cítia, aj keď vedia, že práve prežívajú niečo možno náročné. Do témy sa zvyknú zaangažovať len vtedy, ak ju nadhodí niekto iný. Zvyknú to okomentovať pár slovami a už sa k tomu z vlastnej iniciatívy nevracajú. Veľmi často to býva v partnerských vzťahoch. Je jedno, či sa jedná teda o muža, o ženu, ale vlastne človek vo vzťahu sa nezaujíma o partnerovú rodinu. Nezaujíma sa z vlastnej iniciatívy o ich potreby. Dokáže sa im ozvať len v prípade, ak on konkrétne niečo potrebuje. Ak ich polovička požiada o nejakú pomoc pre svoju rodinu, vidno na nich, že takú nechuť a z ich správania cítite, že to svojím spôsobom ich to viacej otravuje, ako náplňa. Absencia empatie je samozrejme citeľná aj zo strany gaslightera, aj priamo smerom k tomu partnerovi. Nedokáže s ním prežívať radosť či smútok, vyžaduje, aby si partner v sebe spracoval sám tieto jeho nejaké veci, ktoré ho zaťažujú a jeho do toho nezaťahoval, pretože je to mimo jeho záujem a on nechce byť zaťahovaný do hlbšej citovej zaangažovanosti. Obeť pociťuje tým pádom osamelosť, nevypočutie, zľahčovanie situácie, moralizovanie zo strany partnera, bagatelizovanie jeho pocitov, nezáujem, nesúcitnosť. Dá sa povedať, že gaslighter je síce okrajovo, ich ako keby síce okrajovo vypočuje, ale v podstate nerozhovorí sa sám alebo neopýta sa sám,
není tak zaangažovaný proste do toho rozhovoru a keď aj ako keby tá obeť začne o tom nejakom svojom prežívaní rozprávať, gaslighter vtedy je ticho a keď tá osoba, tá obeť dorozpráva, tak on väčšinou na to povie niečo jednou vetou a ostane potom ticho a snaží sa teda, aby sa už o tom nehovorilo, alebo tým, že sa vlastne nepýta tej obete tie otázky toho partnera, tak vlastne tým dáva najavo ako keby tú svoju takú emocionálnu neúčasť. No a po 7. je to zneužívanie pozornosti druhých na tvorenie výčitiek. Tento znak je prítomný napríklad, ak sa v partnerstve nachádzajú deti. Gaslighter dokáže partnerovi vyčítať, že jeho majú deti radšej, pretože si v daný okamih vyžadujú jeho pozornosť. Ak gaslighter cíti, že je obmedzovaný vo svojom pohodlí deťmi a jeho partner v danej chvíli robí niečo iné, dokáže mu ublížiť slovami ako napríklad: ty sa vôbec nestaráš, všetko iné ti je prednejšie, len nie deti. Uvedom si, prečo chodia za mnou a nie za tebou. Na mňa sa deti tešia, keď prídem z práce. Skús si porozmýšľať, prečo asi. Nemajú pre tebou rešpekt, lebo nemáš autoritu a si im viac kamarát ako rodič. Ty si zlá matka, alebo teda zlý otec a ja by som takého nikdy nechcel. Tu si gaslighter vôbec neuvedomuje, že dieťa má právo vybrať si, za ktorým rodičom si pôjde po tú pozornosť. Väčšinou to býva tak, že ak je s nimi matka, s tými deťmi celý deň, pokiaľ je teda otec v práci, je normálne, že deti po jeho príchode chodia viac za ním. Deťom chýba ten rodič, u ktorého cítia, že sa o nich zaujíma menej. Častokrát im neostáva iné, ako sa mu vnúcovať do pozornosti. A gaslighter to vníma ako prejav väčšej náklonnosti. Opak je však pravdou. U rodiča, ktorý s nimi trávi viac času a chce byť s ním z vlastného záujmu, vedia, že nemusia o jeho pozornosť bojovať. Berú ho teda ako samozrejmosť. Vedia, že tam vždy pre nich bude a vlastne automaticky sa dožadujú viac toho, čo aj viac postrádajú. Ja osobne toto vnímam ako najúbohejší prejav gaslightingu. Dehonestácia rodiča, ktorý si plní priam dokonale svoje rodičovské povinnosti niekým, kto vždy bude len ten, ktorý rodičovstvo berie ako povinnosť a nie ako teda zmysel života, je priam emočným demolovaním duše. A verte, že ten gaslighter naozaj dobre vie, že to je vaše najcitlivejšie miesto, na ktorom vám dokáže ublížiť. Ak to robí opakovanie, je to doslovne psychické týranie. Samozrejme existujú aj ďalšie znaky, ako napríklad, že títo gaslighteri sú panovační, ospravedlňujú svoje zlé konanie, keď sa im na to príde, samozrejme. Majú zle nastavené hranice. Cudzím ľuďom dokážu viac pomôcť ako vlastnej rodine vo veľa prípadoch, alebo ani nie vlastnej rodine, ale napríklad ako tej manželkynej alebo manželovej rodine. Potom vlastne nedokážu sa ospravedlniť a prijať, že aj niekto druhý môže mať pravdu. Uprednostňujú svoje pohodlie pred druhými, nedokážu pochváliť, uznať, že niekto dobre niečo spravil. Je toho naozaj mnoho. Ja som vyňala také tie, ktoré ja pokladám za najvyužívanejšie, teda z tej mojej praxe. A zameriavam sa hlavne na partnerské vzťahy. Ale tak, ako som povedala v úvode tohto videa, že gaslighting môže byť uplatňovaný tak ako v partnerských vzťahoch, tak aj vo vzťahu rodič a dieťa. A samozrejme aj na pracovisku. Ďakujem vám za dopozeranie tohto videa a prajem ešte pekný zvyšok dňa.